Vítam vás pri novom videu na kanáli Motocykel.sk. Dnes budeme testovať Apriliu RS 457. Je to vstupná brána medzi superšporty a dnes sa máte naozaj na čo tešiť. Pozrieme sa, ako sa inžinierom podarilo naplniť predsavzatie, že vyvinú najlepšiu motorku v triede, čo sa týka výkonu a váhy. Poďme na to. Chcel by som byť začínajúci motorkár. A viete prečo? Pretože dnes v segmente do 35 kW je taký pretlak motoriek a konečne sa k tomu pripojila aj Aprilia. Aprilia je prémiová značka a preto aj inžinieri vo fabrike pochopili, že potrebujú vyvinúť motorku, ktorá bude konkurencieschopná a ktorá otvorí bránu svojim jazdcom, aby mohli pokračovať na vyššiu 660, prípadne najvyššiu RSV 4. Táto motorka je prémiovka. Podobnou cestou išiel v tomto roku aj Triumph, ktorý otvoril jednovalec v rámci 400, aby pomohol začať novým jazdcom jazdiť a osvojiť si vlastnú značku. Pred touto motorkou bol nákupným hitom v Európe, sa stal model RS 660, ktorý bol najpredávanejším športovým motocyklom v triede v rámci Európy. Dnes prichádza Aprilia aj do segmentu 35 kW motoriek a toto je ona. Inžinieri chceli, aby vytvorili najlepší pomer výkonu a váhy a to sa im skutočne podarilo. Tento rok sa na trhu objavili nové 500 od Hondy, nové 500 od Kawasaki v podobe Ninja. A máme tu aj túto 457, ktorá všetkým, aj keď iba o chlp, vytrela kocúra. Naozaj táto motorka je o tom, že je najľahšia a najvýkonnejšia v triede. A už z názvu nám napovedá, aký je objem motora, je to presne 457 cm3. Konštruktéri z motora vytriasli maximálnych 35 kW, ktoré zaberajú až nad 9000 otáčok. Ale čo je pre tento motor znamenité, je krútiaci moment. Je to len 43,5 Nm pri 6700 otáčkach, čo je však podstatné, že pri 3000 otáčkach dostávate 80% krútiaceho momentu. To je v tejto triede naozaj rekordné a je to na tej motorke skutočne cítiť. Tento radový dvojvalec vychádza konštrukčne zo svojich väčších súrodencov. Je tam naozaj vidno tie rysy zo 660, sám som si urobil pár kilometrov, síce na Tuaregu, ale ten motor je veľmi podobný. Konštruktéri pri vývoji tohto motora použili know-how, ktoré majú naozaj že z MotoGP a zo spomínanej RS-ky. Motor má prepracovaný komplet vnútorný systém. Čo sa týka toho skryli hadice, aké sa len dali, majú tam patentované ložiská, ktoré používa väčšia RSV 4 a celý motor je klenot. A ja sa len teším, že toto je len prvá lastovička a že možno budeme mať aj Tuono 457 a možno bude aj Tuareg 457. Čo poviete? Čo sa týka podvozku, máme vpredu obratenú vidlicu s priemerom 41 mm a zdvihom 120 mm. Čo je veľmi dobré na tejto motorke a nie je to štandardnom v triede, že máme nastaviteľné predpätie. Vzadu máme monošok, ktorý je rovnako nastaviteľný na predpätí a má zdvih 130 mm. Čo sa týka gum, samozrejme na cestnej motorke nesmú chýbať 17, vpredu je to šírka 110 mm a vzadu, niekto by čakal 160, je tam však iba 150, ale motorke to pomáha v tom, aby bola obratnejšia a na ceste tak pripomínala možno aj nižšie kubatúry, avšak nič to neberie z nejakej istoty na ceste. Čo sa týka brzd, tie sú naozaj že znamenité. Ja veľmi rád hovorím, že motorku viem ovládať jedným, dvomi prstami, avšak tuto, pri tom jednom kotúči vpredu, ktorý má 320 mm, je radiálne prichytený. Je tam štvorpiestik od spoločnosti Bybre, čo je taká odnož Bremba a väčšinou sa to montuje na motorky vyrábané v Indii, pretože je to dcerská spoločnosť. Tieto brzdy s tou motorkou spolupracujú priam úžasne. Doslova nikdy som nepoužíval viac ako jeden prstík a brzdný účinok týchto brzd beriem za benchmark v triede. Toto je jeden z aspektov motorky, s ktorým som bol maximálne spokojný. Hoci to nie sú Bremba, ako napríklad na konkurencii od CF Mota, aj tieto Bybre si robia svoju robotu a naozaj patria k tomu najlepšiemu, čo sme na politrových športových motorkách v tejto sezóne videli. Vzadu tu máme potom rovnako Bybre, ide o jednopiestik s kotúčom s priemerom 220 mm. Čo sa však týka podvozku, celkovej ovládateľnosti, motorka je znamenitá a špecifická v triede tým, že má hliníkový rám. Už na začiatku som spomínal, že konštruktéri mali za cieľ vytvoriť najlepší pomer medzi výkonom a hmotnosťou. A toto sa im podarilo aj vďaka tomu, že má táto motorka hliníkový rám. Je to jediná mašina v triede, ktorá má takto postavený rám a vidno to na hmotnosti a vidno to aj na pevnosti.
Motorka je skutočne pevná ako kameň a tú hmotnosť je na nej špeciálne vidieť. Čo sa týka hmotnosti, nie je to najľahšia motorka v triede, avšak ten pomer medzi výkonom a hmotnosťou sa podarilo zachovať. K tomuto pomeru sa veľmi blíži napríklad malá Ninja, tá má však o 4 kg menej, ale aj o nejaký 1,5 kW a ten pomer v aprílke naozaj, že len tak podliezli pod tou Kawasaki, ale táto motorka to vyhrala presne ako konštruktéri chceli. Čiže čo sa týka hmotnosti a čo sa týka obratnosti, je to naozaj citeľné oproti napríklad Hondám, kde tu máme o 15 kg ľahšiu motorku. Kawasaki je už na tom lepšie, ale ten výkon je tam o nejaký ten kilowatt skrátka nižší. Táto motorka naozaj exceluje v tom, aká je obratná. Ten nástup krútiaku zo spodných otáčok a zároveň tá manevrovacia schopnosť. Ja mám na tej motorke seriózne pocit, ako keby som mal 125-ku, 250-ku, pritom je tam však výkon, ktorý môžu šoferovať držitelia vodičakov A2. Veľmi dobrá robota. Podľa mňa je táto motorka spracovaná veľmi dobre. Už len gripy, už len tlačítka pripomínajú naozaj veľkého súrodenca RS 2100. Rovnako tento mostík, ktorý je medzi riadidlami a celková ergonomia sa mi veľmi páčila, pretože nie je až taká agresívna, avšak začínajúci jazdec, a toto je motorka, ktorá chce byť vstupnou bránou práve medzi športové motocykle, si veľmi ľahko zvykne na agresívny športový posed, ktorý ponúka tento segment motocyklov. Čo je super, motorka má na displeji meranie času na kolo, to znamená, že keď budete na okruhu, môžete si merať svoj čas. A ako jedna z mála motoriek ponúka nastaviteľnú kontrolu trakcie v 3 stupňoch pri všetkých jazdných režimoch. Má to Ride by Wire, to znamená elektronický plyn. Motorka má 3 jazdné režimy, Rain, Eco a Sport. A ako som už spomínal, vo všetkých 3 viem nastavovať kontrolu trakcie v 3 stupňoch, a to iba šipkou hore a dolu. Celý infotainment je postavený veľmi čitateľne, viem si v podstate prehadzovať 2 až 3 obrazovky, viem si meniť režim, motorka je spárovateľná s mobilným telefónom a celé je to vypracované veľmi kvalitne. Čo sa mi páči, že na motorke sú naozaj v maximálnej možnej miere poschovávané káble, poschovávané hadice, nič tu netrčí a celkovo, keď sa na to pozrieme, už len možnosť držadiel pre spolujazdca je krásne zapracovaná do dizajnu motorky a vôbec to nevytrča. Aj keď povedzme si na rovinu, že na tejto motorke spolujazdec asi veľmi často chodiť nebude a bude to naozaj iba skôr také núdzové riešenie. Pri tomto sa aj pristavím, tie spolujazdcové stupačky by asi leteli do koša, avšak celkovo je tá motorka spracovaná veľmi pekne. Už len samotný výfuk je integrovaný do bočnej kapotáže a spôsob, akým je napojený chladič pod kolesom, je to celé pekne zakapotované, nič tam netrčí a je to dizajnovo veľmi pekné a veľmi čisté. Dokonca spätné zrkadlá sú dostatočne široké na to, aby som v nich videl viac ako len svoje lakte a naozaj na väčších motorkách som nemal oveľa lepší výhľad dozadu. A čo sa týka samotného tohto predného štítu, mám tu všetko, čo potrebujem a nič ma tu neruší. Spracovanie plastov, aj keď niektoré detaily môžu byť trošku tvrdšie, sú vymodelované a lícujú presne a vidno, že to je prémiová motorka. Poďme si to teda zhrnúť. Celkovo chválim, ako je motorka postavená z hľadiska toho sľubovaného pomeru výkonu a hmotnosti. Je skvele ovládateľná, má výborný podvozok a za mňa jedný z najlepších brzd na motorke tohoto typu. Poďme si však povedať aj, čo by som na tej motorke chcel trochu inak. Čo sa týka prevodovky. Prevodovka je presná, mechanicky krásne zapadá, ale nechceli by ste mať na takéto motorke v základe už aj quickshifter? Ja áno. Na tejto motorke sa totiž nakvaltujem ako blázon. Naozaj tú ľavú nohu musím používať často, ale ten quickshifter mi tu jednoducho a dobre absentuje. Takýto model by si ho naozaj zaslúžil. A ako sa páči táto aprílka vám? Ak rozmýšľate nad takouto mašinou, ako to hovorím vždy, choďte si ju vyskúšať. Určite vás nesklame svojim dizajnom, určite vás nesklame svojimi jazdnými vlastnosťami a tie malé nedostatky, ktoré som spomínal, už je na vás, či jej prepáčite alebo si nájdete nejaké vlastné. Toto je Aprilia RS 457. My sa poďme obliecť a poďme sa voziť a ja vám poviem bezprostredne z paluby tohto stroja, aká je jazda na Apríli RS 457. Sledujte nás ďalej. Vítajte so mnou na tejto športovej 457 od Aprilie s označením RS. Motorka má bohatý rodokmen, čo sa týka závodenia. Máme tu väčšiu sestry 660, máme tu veľké RS V4 a historicky tu máme aj RS 125, ktorá patrila k legendárnym dvojtaktným 125-kám, ktoré maximálko patrili naozaj špičke a dalo sa na nej aj 180 km za hodinu. Týmto modelom sa Aprilia dostala medzi
konkurenciou prepchatý trh politrových strojov do 35 kW. A tak ako so 660, ktorá patrí medzi predané hity, a táto motorka je podľa mňa na to odsúdená. Povedzme si prečo. Ten stále opakovaný pomer váhy a výkonu je výborná vec, to však treba uznať. Máme tu jeden kotúč, máme tu obrátenú vidlu. Obrátenú vidlu má napríklad aj Honda, ale kotúče sú tam už dva, hoci s podobne dobrým brzdným účinkom, aj keď tie bajbrečka na tejto aprílke sú za mňa bezkonkurenčné a brzdím na nich doslova, ako keby som strieľal z pištole. To znamená, že jeden prst doslova. Nepoužil som dva prsty, prípadne celú ruku za celý čas, ktorý ju mám, ani pri krízovom brzdení, ani pred nájazdom do zakruty. Čo sa týka ale konkurencie, napríklad Ninja obrátenú vidlu už nemá, hoci je o 4 kg ľahšia a 1,5 kW slabšia. Je otázka, čo si vybrať. Ale táto RS457 je podľa mňa taký zlatý stred. Ten fun faktor táto motorka má neskutočný. Čo sa týka spomínaných komponentov, výber už je na vás. Každá tá motorka má niečo do seba, záleží, čo s ňou chcete presne robiť. A či chcete Japonca, alebo či chcete možno niečo menej tradičné v prípade CF Mota, alebo či dáte na tú európsku konkurenciu a kúpite si talku, čo tu máme v tomto prípade DS. Si spomenul motor, naozaj ten aspoň od spodných otáčok je veľmi dobrý, ten kruťák od 3000 je naozaj citeľný a motorka o niečo lepšie dýcha ako 500-kové Hondy, ktoré sú veľmi moje obľúbené, pretože som na nich čo to odjazdil, ale možno motora mám ešte sú lepší pocit, pretože cítim, že je tam lepšie spojenie plynovej rukovete a samotného prejavu motora od nízkych otáčok. Poviem to aj tak, že táto motorka je schopná dosiahnuť až po 99 km za hodinu podľa takometra. Internety hovorili a na tomto stroji to naozaj možné je. Ale teda spojka prevodovka motor, veľmi dobre spojené trio, ale mechanická odozva prevodovke nechýba, tak práve spojenie ľahkosti motora za mňa veľmi dobrého podvozku, ktorý mi dáva aj tú spätnú väzbu, ale tá tvrdosť nie je až taká ako pri väčších superšportoch a pripravuje na to, aké to bude na väčších bajkoch, keď prejdem na väčšiu kubatúru a celé mi to sedí dokopy. Čo sa týka tých zlepšení, ako som spomínal, na tejto motorke mi veľmi extrémne chýba quickshifter, pretože motorka vás pobadá, aby ste šli rýchlo. To sa nedá odoprieť. Jednoducho, chcete ísť rýchlo a to znamená využívanie vrcholu otačkového spektra, časté kvaltovanie a práve túto ten quickshifter by tak umocnil ten športový zážitok, že je to skrátka škoda. Chápem však, že tá cenovka nepustí. Čo veľmi oceňujem je ergonomia. Ja nemám veľa odjazdených na športových motorkách, ale takýto začiatok vás pripraví na tú ďalšiu dráhu, jazda na okruhu, prípadne zvyknem si na ten boset, na to jemné naklonenie na riadidlá, ktoré však nie je príliš agresívne na to, aby ste túto motorku nemohli využívať dennodenne. Samozrejme nečakaj, že urobíš 300 km a nebudeš to cítiť na chrbte, to akože vôbec, ale v rámci možností a tohto segmentu je tu veľmi dobré pohodlie. Musím povedať, že ak máš nad 1,80 m, je to na zvážení, či bude táto motorka pre teba, pretože od trochu vyšší kamoš stále na tú motorku posadil a povedal, že toto určite by nešlo. Ale je to všetko o skúške, je to všetko o tom, že si na tú motorku sadneš a urobíš na nejaký kilometrаж. Je to extrémne zábavný stroj, ktorý naozaj ľahkosťou ovládania pripomína doslova menšie kubatúry. Niekto by mohol chcieť širšiu gumu ako daných 150, ale nebudeš to cítiť. Čo sa týka spotreby, motorka papá niečo slabo pod 5 litrov, čo je na danú kubatúru možno trošku veľa, ale uvedomme si, že tam proste jazdíš na 8000 takmer non-stop, takže je to výpovedné a aj vzhľadom na tú možno dosiahnuteľnú rýchlosť. Je to adekvátna hodnota, ktorá ťa však určite nezrujnuje. Týmto chcem povedať, že Aprilia good job, urobila si naozaj extrémne zábavný stroj a konkurencia sa má čo obáť. Ak mi neveríš, zabehni do Aprilie a toto mi napíš do komentára, že či som teda zaplatený, alebo či cítiš to isté, ako ja, keď cítiš na tomto malom superbajku od Aprilie. Posledné týždne boli veľmi zaujímavé a na tejto motorke som chodil či do práce, či vetrať hlavu po robote, či sem na Pezínsku babu, alebo kúsok aj ďalej za Bratislavu. Avšak ako celok je táto motorka jedna z najlepších politroviek, ktoré sme za mňa mali
tento rok. Superšporty sú veľmi okrajový artikel, ale v posledných rokoch sa to zobudza aj vďaka takýmto malým kubatúram a možno tu budeme mať renesanciu superbajkov. Toľko už z mojej strany všetko. Verím, že ste si túto recenziu užili tak ako ja testovanie tohto stroja. Ďakujeme Importu, Aprilia a Slovensko. Vy nám dajte like, odber, aby vám neušli ďalšie videá odo mňa, Skorpa, Mareka alebo aj Pavla z Hemera Academy. Ak ste nás sledovali až sem, ďakujeme veľmi pekne. Ak sa vám páči naša práca, dajte nám like, odber, sledujte nás na sociálnych sieťach a aj na našich webových stránkach www.motocykel.sk. Ďakujeme Dostixu chalanom za vybavenie, za oblečenie a helmu a my sa vidíme pri ďalšom videu. Sledujte nás ďalej. Ahoj.